Vážení diváci, dobrý večer. Po novoročných sviatkoch znovu sme s vami a sledujete prvé správy v roku 2024. Druhý deň pravoslavných Vianoc zasnežilo v celej krajine a pod snehom bola ráno aj Stará Pazova. Zimná služba verejného komunálneho podniku Čistotia Stará Pazova bola pripravená intervenovať. Ako povedal pre rádiotelevíziu Stará Pazova Milan Milevič, vedúci tejto služby, tri vozidlá boli v teréne a posýpali soľ a štrk, pričom dnes strovili okolo 10 tón. Kvôli zahlásenej teplote aj do 6 stupňov pod bodom mrazu museli použiť viacej štrku. Všetky lokálne cesty sú zjazdné, pričom sa robilo podľa prvej priority, a to znamená, že sa čistili všetky cesty, ktoré vedú do mesta Stará Pazova. Stará Pazova, Surduk, Stará Pazova, Krneševce, Stará Pazova, Krneševce, Bánovce, Nová Pazova. Dežúrni sledujú poveternostnú situáciu a keď bude potreba, tak budú zasahovať aj vo večerných a nočných hodinách. Verejný podnik Putevy Srbije varuje všetkých účastníkov v doprave, aby boli obozretní a rýchlosť jazdy prispôsobili podmienkam na ceste. Podľa údajov patričných, všetky cesty sú prechodné a v nočných hodinách bolo v celej krajine posypané 320 tón soli. Z podniku Putevy Srbije radia občanom, aby necestovali za každú cenu a keď musia, aby mali so sebou záväzne zimnú výbavu v horských častiach krajiny, aby sledovali poveternostnú situáciu a predpoveď počasia. Generálny štáb vojska Srbska navrhol prezidentovi Srbska a najvyššiemu veliteľovi vojska Srbska Aleksandrovi Vučićovi opätovné zavedenie povinnej vojenskej služby v trvaní 4 mesiacov. Z ministerstva obrany uviedli, že je cieľom iniciatívy zvýšiť obranné schopnosť vojska Srbska prostredníctvom omladenia síl a skvalitnenia výcviku aktívnej a záložnej zostavy. Návrh generálneho štábu prichádza po podrobnom zvážení všeobecnej bezpečnostnej situácie a po výzvach, ktorým čelí Srbsko ako vojensky neutrálna krajina. Minister obrany Miloš Vučević vysvetlil, že po 13 rokoch je potreba naplniť zálohu ozbrojených síl, pretože z vojska odišlo 13 generácií, pretože nebola povinná vojenská služba. Generálny riaditeľ infraštruktúry železnice Srbska Nebojša Šurlan vyhlásil dnes, že do konca roka bude ukončená rýchla trať od Nového Sadu do Subotice a zahlásil, že sa v následovných 5 až 6 rokoch bude pracovať na zveľadení celkovej siete srbských železníc, výstavbe nových a rekonštrukcií a obnovení jestvujúcich tratí. Povedal, že je časť tratie Nový Sad – Subotica v dĺžke 108 km, súčasťou projektu rýchlej tratie od Belehradu do Budapešti a celková hodnota prác vynáša 1,16 miliárd dolárov. Pravoslávni veriaci dnes oslavujú druhý deň Vianoc, ktorý je na návrh prezidenta Srbska deň pracovného voľna. Takže dnes nepracovali mnohé inštitúcie a podniky, alebo mali iba zorganizované dežurstva. Vianoce sa oslavujú v domácnostiach 3 dní a zajtra je sviatok prvomučeníka Štefana, ktorého mnohí oslavujú aj ako rodinnú slavu. Ženský volejbalový klub Jednota zo Starej Pazovy, majster Srbska a víťaz Banka Poštanská Štedionica Superlígy 2022-2023 pokračuje s účasťou v skupine Ligy majstrov 2024. Jednota bude po tretíkrát hostiteľkou v Líge majstrov a v 5. kole na stredu 10. januára od 19. hodiny v Rume bude hosťovať talianský Vero Volley z Milána. Zajtra nás očakáva ľadový deň. Ranná teplota minus 6 až minus 1 a najvyššia denná minus 3 až 0 stupňov Celzia. Sledovali ste správy, vďaka vám za pozornosť a tešíme sa na nové stretnutie zajtra. Dovidenia.